Čaute. My Sme Mestský mládežnícky parlament v Čarnovici, a rozdávame Vianočné, piania na Vianočných, troch. príďte. sa, Pozrieť. Dnes. Včera. Večerom. už asi nie. To by ste... Toto sú priania. Takže ako som spomínal, dnes si ukážeme, ako vyzerala stránka kedysi, ako vyzerá dnes a taktiež aj aké rôzne funkcie a systém stránky bol zmenený. Takže takto vyzeral starý dizajn, toto je ten nový, tohtoročný. Vždy meníme dizajn stránky po nejakom čase z toho dôvodu, že buď nájdeme nejaký krajší, ako bol terajší prípad, alebo to robíme z toho dôvodu, že ten starý bol dosť preplnený, pozmenený a už to nemalo takú tú svoju krásu v úvodzovkách, že už nebol pre nás ten dizajn až tak zaujímavý a taktiež sme to chceli trošku vylepšiť, aby to bolo modernejšie a krajšie. Starý dizajn bol veľmi jednoduchý, tak ako aj práve teraz tento nový. Na začiatku bola slideshow, čo bolo vlastne bola to galéria so snímkami, ktoré sa postupom času zobrazovali, ako môžete vidieť. Boli to väčšinou aktuálne podujatia a oznámy a taktiež základné informácie a podujatia, videá alebo odkazy na sociálne siete. Nový dizajn je tvorený celkom jednoducho, čo sa týka tej finálnej verzie. Jediná možno slabá stránka je to, že trošku pomalšie sa načítava nová stránka z toho dôvodu, že celý obsah, všetky sekcie sú na jednej stránke, na jednom liste toho webu, že v podstate sa s posúvaním myši dole prejdete všetky sekcie na jednej stránke, pričom starý dizajn to mal tak, že keď ste si klikli napríklad o nás, tak sa načítala samostatná sekcia na úplne inej stránke a taktiež to bolo teda rýchlejšie, ale nie je to až tak zrovna pomalšie, ako by to mohlo vyznieť. Nový dizajn má hlavne nové menu. Toto menu je urobené štýlom Anchors, čo znamená vlastne kotvy v angličtine. Znamená to, že keď si kliknete na nejakú sekciu, napríklad na podujatia, tak vás to prekliknutie samozrejme dostane na tú sekciu, ktorú ste si vybrali. Lenže ako môžete vidieť, to menu už tu hore nemáte, takže sa nemáte ako dostať na iné. Buď môžete ísť hore, alebo dole, čo je dosť zdĺhavé a zložité. Hlavne zdĺhavé. Preto boli vytvorené tieto kotvy, vďaka ktorým sa môžete takto prekliknúť. Je to vlastne práve bočné menu a tá kotva vás takto preklikne cez celé všetky sekcie až sem. A vďaka tomu môžu byť všetky sekcie na jednej stránke. Nie na úvod sa vám ukáže naša spoločná koláž fotiek, ktoré sme zbierali celý rok. Tu je to napríklad z vianočného priania aj novoročného, kedy sme sa fotili na poslednom stretnutí v decembri. Toto je Mikuláš, Deň mládeže už z roku 2014, MDŽ 2015 a toto je Deň rodiny s materskou škôlkou a taktiež oslava nášho 5. výročia. V úvode taktiež nájdete aj náš slogán a sociálne siete, na ktorých nás môžete nájsť, či už na Facebooku, na YouTube, na Twitteri alebo na Google+. Na každom jednom nás môžete podporiť, na Facebooku či už lajkom na našej stránke, na YouTube odberom našich videí, na Twitteri followom a na Google Plus taktiež followom. Budeme veľmi radi, pretože vďaka tomu sme viacej propagovaní. Okrem samotnej zmeny dizajnu prešla stránka zmenou aj niektorými sekciami. Napríklad stránka podujatia, keď si prekliknete, tak spočiatku vyzerá úplne rovnako ako tá stará, ktorú môžete vidieť teraz. Tiež sú tu rozpísané všetky podujatia a taktiež aj galéria plagátov. Taktiež na novom dizajne sú tiež rozpísané a taktiež aj galéria plagátov. Jediným rozdielom je to, že v starom dizajne ste si mohli preklikávať podujatia
hneď v menu, ale tuto to nie je možné, pretože napríklad tu nikde nie je spomenuté ani jedno podujatie. A keď si dáte domov vlastne celé menu, keď budete chcieť vidieť to horné, tak ani tu nie sú spomenuté žiadne podujatie samostatne. A môžete tak urobiť tak, že keď sa dostanete na stránku podujatia, kliknete si napríklad na Kino My sme Millerovci a to kliknutie vás dostane na sekciu o kine alebo o znovu premietaní v našom meste a môžete vidieť článok z každého premietania, ktoré sa kedy konalo pod našou záštitou. A keď sa chcete dostať naspäť na normálnu stránku, tak to môžete urobiť tiež tuto v hornom menu, alebo sa môžete klasicky prepracovať až dole a tu nájdete tlačítko späť na podujatia. Taktiež boli pridané nové sekcie v novom dizajne, je tu napríklad sekcia zaujímavosti. V tejto sekcii je dôležité vám ukázať, aké milníky sme vďaka vám prekonali a dosiahli v doterajšej našej histórii. Je to napríklad 5 rokov fungovania. Vďaka tomu, že fungujeme 5 rokov, tak sme mali tú spomínanú oslavu. Taktiež 52 podujatí, ktoré sme zorganizovali alebo spolu zorganizovali. Nie je to presné číslo, pretože roky 2010 až 2011 nemáme až tak dobre zarchivované, takže tam bol menší problém to spočítať, ale tie, o ktorých sme vedeli, tie sme spočítali. Taktiež tu môžete vidieť, že sme mali 5 premietaní a 553 divákov približne. Samotné premietanie, znovu premietanie, respektíve kino v našom meste je našim veľkým úspechom pre rok 2015, pretože sa to chytilo, ľudia sú radi, že môžu ísť opäť do kina v Žarnovici a tiež sa to veľké obľúbe. A posledným takým milníkom je viac ako 2444 divákov, súťažiacich, športovcov, účinkujúcich a tak ďalej. Nie je to presné číslo, môže to byť menej, môže to byť viac. Je to z toho dôvodu, že tie odhady boli približné, ale zasa tak, aby to bolo reálne číslo. Či už z článkov uverejnené. Sekciou je taktiež aj činnosť za rok 2015, čo je taký klasický sumár našich akcií, ktoré sme urobili v danom roku. Je to taktiež aj sumár rôznych udalostí, ktoré sa odohrali. Či už to bolo to 5. výročie, alebo zmena stanov, alebo zmena sídla, zmena predsedníctva. Čiže celkovo taký rok zmien. Môžete si ho celý prečítať, či už z roku 2014 alebo 2013. Fotogaléria nie je nová sekcia, ale bola upravená, pretože v starom dizajne ste mohli vidieť všetky fotky prekliknutím, či už v menu, alebo v samotnej sekcii cez odkazy. Napríklad klikli ste si rok 2015, ktorý ešte nie je aktualizovaný ani v novom dizajne, ale na tom sa neprestane pracuje. Takže tu ste mohli vidieť všetky fotky. A v novom dizajne je to tak urobené, aby ste mali všetko naraz, pohromade a stačí si kliknúť len na podujatie, ktoré si vyberiete. Napríklad jarný volejbalový turnaj, jesenný teda volejbalový turnaj a otvorí sa vám na začiatku plagát. A keď si prekliknete myškou doprava, doľava, podľa toho ako chcete, tak sa vám otvoria fotky z daného podujatia. Novou sekciou je sekcia videa. V podstate išlo o pridanie videí, ktoré sme kedy vytvorili. Je ich celkovo 7, aj keď tu je ešte zlý názov, to sa všetko zmení. Bude samozrejme viacej, keď budeme pridávať nové videá, či už vlogy alebo z rôznych iných udalostí. Môžete si zatiaľ pozrieť tie, ktoré sa udiali. Nie sú tam všetky, chýbajú tam 2, ktoré boli na starom YouTubeovom kanáli. Bolo to video, ako sa dostať na našu webovú stránku. Toto video bolo informačné video a bolo to jedno z tých prvých, teda bolo to vlastne prvé video parlamentné, ktoré sme vytvorili my sami. Teda vlastne Erik Oslanec, ktorý vytvoril aj 5. výročie, aj MDŽ 2014-2015 a taktiež aj oktober mesiac s tým starším, zlý názov.
Vytvoril ho teda Erik a bolo uverejnené či už v televízii Panoráma, alebo na stránke mesta, alebo na Facebooku. Bolo to jednoduché video, ako sa dostane na našu stránku. A druhé video, ktoré tam nie je pridané, je Harlem Shake parlamentu, ktoré možno ešte pridáme, ak ho nájdeme. Bolo to klasické Harlem Shake, na ktoré sa nasmiali a bolo to veľmi zaujímavé a fakt ho asi možno pridáme. Takže na to sa môžete ešte tešiť postupom času. To je bolo asi všetko, čo sa týka stránky a našich zákulisných záležitostí a vidíme sa pri ďalšom, či už videu, alebo podujatí, alebo rôzne iné udalosti, kde nás môžete stretnúť. Takže sa majte pekne. Už len posledná informácia na záver. Ospravedlňujeme sa za zvuk a kvalitu toho zdieľania obrazovky, teda zobrazovania obrazovky pri informáciách o zmene starého dizajnu na nový dizajn. Bolo to cez program, ktorý bol zadarmo, takže to tak aj vyzeralo. Ten zvuk je dosť šumivý a obraz seká, ale dá sa to celkom zniesť a dúfame, že vám to prinieslo aspoň tú základnú informáciu o tom, ako sa zmenila stránka a aké nové funkcie má. Teraz keď to nikto nevidí. Čaute. My? Sme? To je dobré, to je dobré. Nie, to dám nakoniec. No. Ja vám dúfam, že nás vidno. Čaute. My? Sme? Mestský. Mládežnícky? Parlament? Žarnovica. A? Rozdávame? Dnes? Čo hovoríš? Debil. Nie sme sa nedohodli, ale na tom ďalšom sme sa nedohodli. To bude... Čau. Poď, bližšie ko mne. To poď bližšie na to. Dobre, začneš. Ale to ide, jo, paráda.